No, pretože ma pozvali. Pre mňa to bolo jednak obrovské prekvapenie, ale zároveň aj ja to beriem ako poctu. Ja túto show poznám, rád pozerám a ja som veľmi rád, že ma sem pozvali. Takže ďakujem veľmi pekne a som rád, že som tu. No, predstavu nemám, mám tušenie, ale o čom to naozaj reálne bude, neviem a nechám sa prekvapiť a teším sa na to. No, teším sa veľmi, veľmi sa teším. Je to také napätie, ale také pozitívne a už sa neviem dočkať, takže nech už je to čo najskôr.